Je útorok 24. október, pripravené sú najnovšie správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić dnes vyhlásil, že v priebehu 2 či 3 dní očakáva, že opäť pocestuje do Bruselu kvôli rozhovorom s premiérom dočasných inštitúcií v Prištine s Albinom Kurtim, ale konkrétne o tom ešte nemôže hovoriť, kým plány nie sú jasné. O ďalších potrebných rokovaniach s Kurtim sa hovorilo na stretnutí Vučića s predstaviteľmi tzv. Veľkej peťky a momentálne k tejto téme Bruselu nemá presné informácie ani Vučić, všetko sa vykryštalizuje v najbližších dňoch. Prezident Vučić dnes obišiel práce na rekonštrukcii Všeobecnej nemocnice v Leskovci a hovoril s vykonávateľmi prác, kde sa dozvedel, že všetky plánované práce by mali byť hotové do januára 2025 a denne na tom pracuje 165 robotníkov. Nemocnica bola naposledy rekonštruovaná ešte v roku 1959. Vučić pred nemocnicou občanom povedal, že keď tu bol naposledy na otváraní nového štadiónu, žiadali od neho mamograf a to sa dnes aj stalo skutočnosťou a v Leskovci pribudol moderný digitálny mamograf. Ďalej povedal, že sú zabezpečené aj ďalšie finančné prostriedky vo výške 350 miliónov dinárov určené na vybudovanie ďalšieho objektu v rámci nemocnice. Ďalšiu návštevu Leskovca ohlásil na 19. november, kedy sa tam bude na štadióne hrať posledný kvalifikačný zápas na európske majstrovstvá a futbalová reprezentácia Srbska sa tu stretne s Bulharskom. Premiérka Anna Brnabičová včera večer upozornila pred Radou bezpečnosti OSN na skutočnosť, že vláda dočasných prištinských inštitúcií vedie kampaň systematického násilia a odopierania práv Srbom na Kosove a Metochii. Srby sú tu podľa jej slov vystavení politickému, právnemu, inštitucionálnemu a fyzickému násiliu. Srbsko znovu vyjadruje znepokojenie kvôli nebezpečenstvu, ktoré môže vzniknúť z toho, že Priština odmieta splniť svoje záväzky týkajú sa dialógu s Belehradom sprostredkovaným Európskou úniou. Zdôraznila aj nevyhnutnosť formovania spoločenstva srbských obcí a vyhlásenia nových volieb na severe Kosova a Metochie, ktoré by mali sa uskutočniť čo najskôr, aby sa napätie znížilo. Amber Alert systém Nájdima, ktorý bude od zajtra implementovaný v Srbsku, sa bude líšiť od podobných systémov vo svete a to tým, že pracovali na prekonávaní problémov a nedostatkov, ktoré mali iné krajiny, povedal riaditeľ Centra pre nezvestné a týrané deti Igor Jurič. Ako vysvetlil, prvá fáza spustenia systému sa týka toho, že médiá budú musieť prerušiť vysielanie svojich programov a to počas prvých 8 hodín od nahlásenia nezvestnosti. Program sa bude prerušovať na každých 30 minút, aby z televízie či médiá odvysielali správu o nezvestnom dieťati. Ďalej, mobilní operátori budú posielať svojim užívateľom správy o nezvestnom dieťati spolu s linkom na ministerstvo vnútra. Aj verejný podnik Cesty Srbska, letisko Nikolu Teslu, autobusové a železničné stanice budú zverejňovať na monitoroch informácie o nezvestnom dieťati. Jedna servisná informácia. Zajtra 25. októbra v čase od 8.30 do 13. hodiny bude odstávka elektrickej energie kvôli prácam na trafostaniciach v Starej Pazove. Z toho dôvodu ostane bez elektriny veľká časť ulíc v Starej Pazove. Presný zoznam nájdete na stránke elektrodistribucia.rs. Včera večer bola na starej evanjelickej fare predstavená monografia o Miroslavovi Demákovi pri príležitosti jeho 75. narodenín. Kniha má názov Bez koreňov sa nedá vzlietnúť a zostavovateľom publikácie je Martin Prebudila. Na knihe spolupracovali 2 roky, je v nej výber Demákových textov širokého žánru s množstvom fotografií od najstarších čias po súčasnosť. Na večierku boli prítomní aj hostia zo zahraničia, ktorí prišli okrem iného aj na Belehradský knižný veľtrh. Úryvky zo svojej tvorby tu prečítala Katarína Džunková, rodáčka z Košic, žijúca v Prahe, šéf-redaktor literárneho týždenníka Štefan Cifra a poetka a spisovateľka z Čiech Lídie Romanská. Hostiteľom bol evanjelický farár Igor Feldy, moderátorom Martin Prebudila a pár slov o aktuálnej výstave Demákových kníh povedala archivárka a publicistka Katarína Verešová. O príjemnú atmosféru sa postaral aj spevácky zbor Tília, pričom pripravili pre oslávenca Demáka aj darček. Dirigentka Anna Ďurdevičová zhudobnila jednu Demákovú báseň, ktorú chór na večierku odspieval.
spolok pre afirmáciu invalidov Fenix a Stredisko sociálnej práce Stará Pazova denný pobyt pre mladých a dospelých s invaliditou s názvom Môj kútik v meste dnes zorganizovali 15. defilé priateľstva. Účastníci sa stretli v mestskom parku o 12. hodine a odtiaľto sa prešli spolu Svetosávskou ulicou po budovu obce a námestie, kde sa konal kultúrno-umelecký program, v ktorom účinkovali kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a deti z materskej školy Poletarac. Cieľom tohto podujatia bolo posilňovať priateľstvo a porozumenie medzi ľuďmi a lásku k prostrediu, v ktorom žijeme. Na 59. ročníku Festivalu hudobných spolkov Vojvodiny vo Vrbase kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy získal zlatú plaketu a špeciálne ocenenie za najlepší orchester v samostatnom vystúpení. Získal tým aj možnosť zúčastniť sa na republikovej súťaži. Striebro získali až tri spolky, ktoré predstavovali obec Stará Pazova, a to kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy, Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy a kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec, ktorého členka Diana Dragosavlevičová získala špeciálnu cenu za najlepšieho vokálneho solistu. Svetový deň osôb s achondropláziou sa bude zaznamenávať vo štvrtok v novobánoveckej materskej škole Radosť, a to v objekte Bubavara v Belegiši o 10. hodine. Táto škôlka bude hostiteľom početným predškolákom a kolegom z celého Srbska, ktorí sú pozvaní na podujatie s názvom Každý rastie na svoj spôsob, kde sa budú maličky hrať s rodičmi a tí si budú vymieňať skúsenosti, povedala vychovávateľka Snežana Klajičová. Matka dieťaťa s achondropláziou Jelena Haďasia, ktoré navštevuje túto škôlku a ktorá je zároveň členkou Združenia detí s achondropláziou v Srbsku, povedala, že momentálne v našej krajine 13 detí čaká na terapiu a len traja z nich sa aktuálne liečia. Liečba je príliš drahá a časovo ohraničená, lebo podstúpiť liečbu možno len do určitého veku. Predstavitelia Ústavu pre transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aby prišli darovať krv, a to na ďalšiu pravidelnú akciu dobrovoľného darcovstva. Tá sa uskutoční 28. októbra, teda v sobotu od 9. do 13. v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka priamo tu v Starej Pazove. V stredu polooblačno, aj slnko, aj oblaky a z rána dokonca možný kratší dážď. Teplomer z 13 stupňov vyskočí na maximálnu 25. A čo sa týka vetra, do obeda mierny vietor, po obede slabý a fúkať bude z premenlivých smerov. Ešte zo pár mien ako záverečná bodka. Dnes vo Vojvodine oslavuje Kvetoslava, zajtra Zlatko Zlatuša. Všetko najlepšie a utorkové správy sú už na svojom konci. Majte sa pekne.